Ahoj, ahoj priatelia. Všetci hovoria a píšu o dronoch, tak sa skúsim vyjadriť aj ja. Bude to taký experiment, pokúsim sa vám ukázať prvýkrát aj nejaké obrázky, okrem toho, že budem hovoriť. Takže ako dňa 9.9. bola veľká nočná akcia Rusov, kombinovaný útok dronmi a raketami na Ukrajinu. Takto znázorňujú Ukrajinci túto kombinovanú vzdušnú operáciu. Čo však bolo prvýkrát, že na východe Ukrajiny prenikli viaceré drony, Poliaci udávajú číslo 19, Zelenský hovoril o 9, na územie Poľska. To by nebolo nič mimoriadne, pokiaľ by sa jednalo o bojové drony. Avšak všetky fotografie, ktoré sú, nám ukazujú tieto drony. A vidíte, dopadol zostrelený dron a nemá vzadu motor ani tlačnú vrtuľu. Ani na jednej jedinej fotografii nie je zostrelený dron vybavený motorom a tlačnou vrtuľou. Tieto drony sa nazývajú Gerbera. Sú vyrobené z polystyrénu, ktorý umožňuje, aby boli veľmi lacné. Používajú sa v prvom rade ako falošné ciele. Vidíte, celá konštrukcia je polystyrén. Ono sú niekoľkokrát lacnejšie, ako sú tie šahídy, ktoré Rusi volajú Gerando. Takže tieto drony sa používajú ako falošné ciele, aby zahltili protivzdušnú obranu. Majú dolet 600 km, vážia prázdne okolo 30 kg. Ani to nie. To znamená, pri dolete 600 km nemohli preletieť do Poľska, keď boli pustené z Ruska. A ako vidíme na mapke, ktorú som vám predtým ukazoval, ani jeden nebol pustený z Bieloruska. Len leteli ponad Bielorusko. To znamená, 600 km je asi 100 km od hranice Poľska s Ukrajinou. Otázka teda znie, ako sa mohli dostať na takú veľkú vzdialenosť a pritom boli pustené z ruského územia. To nám zatiaľ nikto neodpovedá. Toto sú miesta dopadov alebo zostrelení dronov. Tieto by ešte ako tak. Ale pozrite sa. Jeden je tu a jeden je úplne hore. To nie je možné, aby doleteli z Ruska. Nie je možné ani, aby doleteli z Bieloruska. Ich dolet Gerber je ohraničený 600 kilometrami. Geran 2, bojový dron, ktorý nesie veľkú bojovú nálož, ten má dolet 2 až 2,5 tisíc kilometrov podľa toho, aký bude pomer paliva a nálože. Teraz sa znie otázka. Pokiaľ v skutku leteli drony nad Poľskom, prečo proti ním štartovali lietadlá? Prečo ich nezachytila prvá vrstva protivzdušnej obrany, ktorá je kúsok za hranicami a ktorá, keď ich počula, ich musela hľadať? Prečo nepoužili malú protivzdušnú obranu, teda tú prvú vrstvu do 3 kilometrov? Tieto drony lietajú maximálne vo výške 600 metrov a rýchlosťou asi 150 km za hodinu. Takže ak ich nezostrelili pozemnou protivzdušnou obranou, ale použili lietadlá, zasa tu niečo nesedí. Kto, kedy a kam vypustil tie drony? Keby leteli z Ukrajiny, museli ich jednoznačne vidieť hneď ešte pred hranicou, nie že na hranici. Veď protivzdušná obrana pozerá za hranicu minimálne 300 km v prehľade a v bojových podmienkach tam dosahujú 80 km, 50 km v prízemných výškach. Jak to, že tie drony nevideli? Ďalšia otázka vyplýva, prečo nie sú na nich motory a vrtule. Tunak je dron, nechcel som dávať všetky a podľa
chvostového čísla vidíte, že je iný ako ten, čo som ukazoval predtým a zasa nemá motor a tlačnú vrtuľu. A toto je podľa poľských médií obklúčený dron po zostrele, nie je poškodený črepinami od rakiet, nie je poškodený dierami od kanónu, len nemá motor a tlačnú vrtuľu. Tu niečo veľmi nesedí. Už len ten počet. A všetky nebudem ukazovať ďalšie, lebo sú na Kuríne a ja neviem kde. Proste všetky tieto drony, ešte tamten, aby ste videli, že dokonca nemá ani hlavicu. A vidíte niekde poškodenie od fragmentačných častí leteckých rakiet? Ja nevidím ani diery po 30 mm kanóne. Proste toto mi pripadá ako nastrojené a porozhadzované po území Poľska a nie zostrelené. Zostrel vypadá úplne, ale úplne inak. Takže čo si máme o tomto celom myslieť? Dom. Takto ukázal, že Gerbera, ktorá váži okolo 60 kg, keď už má vyčerpané palivo, takto zničila dom v Poľsku. Dal som si tú námahu a prepočítal som jej energiu. 42 kJ. Viete, čomu to zodpovedá? 12 gramom TNT. 12 gramom trinitrotoluénu, ktorý nemôže spraviť takúto dieru v dome a nemôže zhodiť celú strechu a ešte bez požiaru. 12 gramov TNT je omnoho menej, ako sa dáva do ručného granátu. Ručný granát má 200 až 600 gramov trinitrotoluénu. A ten by múr zhodil. Ale 12 gramov v žiadnom prípade. A ešte aj strechu skoro z celého domu. To je proste nemysliteľné, čo nám médiá momentálne ukázali. Takže ja netvrdím, že Rusi nepustili drony. Len by som chcel vysvetlenie, ako ich tam mohli dostať. Chcel by som vysvetlenie, ako mohli letieť drony bez motora a vrtule. Lebo iné obrázky som ja nikde nenašiel. Pokiaľ ste našli, prosím vás, dajte mi pod video obrázky Geranov. Geran vypadá, už som ho ukazoval, Geran vypadá takto. Toto je Geran, ktorý môže letieť 2500 km a môže niesť dostatočne veľkú, niekoľko desiatok kilogramovú nálož. Vravím, tam sa to mení podľa veľkosti nálože a hmotnosti paliva, kam ho chcú dostať a čo ním chcú zničiť. Opakujem, Gerbery sa používajú maximálne tak s kamerou na prieskum, ale ich dolet je úplne, keď majú plnú nádrž 600 km. Majú dvojtaktný, myslím si, že 25-50 kubikový motor, ktorý im povoluje pri maximálnej rýchlosti 160 km za hodinu preletieť práve tých asi 600 km. Nesú 5 kg, keby sa tam použila nálož. Tá už by ten dom zhodiť mohla, ale zas by tam nedoleteli, lebo keď dám 5 kg nálož, musím ubrať palivo. Zatiaľ k tým dronom sa nebudem viac vyjadrovať, lebo veľa vecí je neznámych, nejasných, až zavádzajúcich. Mne to skôr pripomína operáciu tajných služieb ako skutočný ruský útok alebo i len skúška protivzdušnej obrany. Lebo protivzdušná obrana ukázala, že je absolútne deravá, pokiaľ im preletelo takéto množstvo dronov do takej veľkej hĺbky na teritorium Poľska. Zatiaľ toľko. A ešte, Poliaci aktovali článok 4. Prečo? Lebo sa necítili priamo vojensky ohrození. Lebo vyhodnotili, že to nebol vojenský útok Ruska voči Poľsku, ale bolo to narušenie vzdušného priestoru dronami, ktoré zatiaľ nevedeli presne charakterizovať a určiť. Keď dajú lepšie výstupy, to znamená iné fotografie, alebo text, ktorý nám to bude môcť objasniť, potom sa znovu ozvem. Ďakujem vám zatiaľ za pozornosť.